Je ženatý, otec dvoch dcer, hobby, rád športuje, futbal, hokej, nohebal, lyžovanie, rád počúva ľudové piesne, no na Horehraní vlastne každý Horehronec je aj dobrým spevákom. Jeho pilot operátor nadtočí Vladimír Kortiš, narodený vo Slovene 27-ročný, je tam v armáde od roku 97, po ukončení Vysokej leteckej akadémie v Košiciach slúžil od roku 2001 v Prešove. Dolohujeme viac ako 500 hodín, je na športovom lietadle 142 vrtuľníkov Mi-2 a Mi-24. Od roku 2004 je členom Display týmu letectva ozbrojených síl Slovenskej republike. Je slobodný a bezdetný. Jeho hobby je, že rád sa zoznamuje so slobodnými a bezdetnými dievčatami a baví, máte šancu. Jeho mobil je 099999. Volajte hneď tak, ako patrol nesmyslu na svoj kontakt. Aj Marián Kuklica s Vladimírom Kortišom šiaľajú vo vašich dušách v tomto momente. Ste vojenský, dopravný, bojový vrtuľník s trojčlennou posádkou, dvaja piloti a palubníci. Určený na zvýšenie mobilnosti jednotiek, paletnej podpory na vojsku a na priamu podporu pozemných vojsk. Vyznačujú sa tandemovým usporiadaním kabiny pilota a pilota operátora, to znamená jedna je nad. V pôde na to má označenie MIG. Tento vrtuľník nám plní zároveň aj dopravné úlohy. V prípade potreby odsudu ranených je frontu. Vlastne použitie výzbroje. Vrtuľníky Mi-24 sú vlastne určené na nízky prílet cieľu malej výške 50 metrov na výskok a použitie výzbroje v krátkom časovom intervale na oblasti odvala od vojska. Mali sme možnosť vidieť zasunutie podvozku. Tento vrtuľník má maximálnu rýchlosť 335 km teoreticky vo výške 4600 metrov. Doteraz sa ich vyrobilo 2300 strojov a v 23 verziách. V tých klamlivých cieľoch ja som počul aj takú historku, že niektorí predstavitelia štátov, keď štartujú so svojím aeroplánom, tak ho sprevádzajú iné takéto vrtuľníky a tie vystrelujú tie rakety, aby nebodaj niekto si nevymyslel pustiť na ňa nejakú raketu. Ale tam Ako hovorí, že som spomínal, že dokonca sú vybavené aj dopravné civilné lietadlá takýmito systémami na vypúšťanie klamných cieľov. také klamné ciele dúfajme, že ešte nebudeme dlho potrebovať aj my. Ja dúfam, že nie, ale istota. 105 km, tak.